Ahojte ľudia, vítam vás Chris LP a dnes si zahráme hru Sportseeds, no tento raz to bude Liga, La Liga. Vytvoríme si tak tú ligu, alebo teda turnaj a budeme hrať ligu. Neviem ešte za koho mám hrať, no dám si určite nejakého slabšieho. Dal by som si žlté ponorky, Villarreal, ich mám rád, takže dám si Villarreal a budeme hrať za Villarreal. Prvý zápas hráme proti Levante. Takže toto tu si trošku nastavíme. Giovanni dos Santos. Snaď to bude super. Môj cieľ bude v líge, neviem aký som dá teraz cieľ, také 5. 6. miesto. Bude môj cieľ v líge. Asi tak, takže ideme na to. Giovanni, ideme. Giovanni, ne. Výborné. Prekopol, aj keď neviem jak, ale ja som to posral a prehrávame 1-0, nevadí, ideme ďalej. Nič nie je stratené, a už vôbec nie teraz, výborne, 1-1, paráda, poďme ešte jeden. Levante je taký super, nad ktorým by sme mohli vyhrať. A ja by som aj chcel vyhrať gól, výborné. 2-1, už len bráni, ty kokos, tak pozerajte sa na to, vlastne máme gól na vlastno a je to tam 3-1, paráda, už len bude ešte o ničom nie je rozhodnuté. Pozor, ešte super, máš 15 sekúnd, ale keď dáme na 4-1, tak už bude rozhodnuté. Veľmi cenné sekundy pre náš tým. Výborné, ešte 6 sekúnd, to už by sme mohli udržať. Ešte. Dobre, výborné. Koniec, vyhrali sme 3-1. A teraz ideme proti Barcelone. Hneď druhé kolo. Veľmi ťažký tým. Veľmi ťažký tým. Možno, že aj najťažší z tých aj s Realom. Takže ideme na to. Luis Suárez. Trošku som prekvapený, prečo tam nie je Messi, ale pre nás je to o to lepšie. Aspoň dúfam, gól! Paráda 1-0, výborná. Ešte pozor, lebo Suárez už ide. Ešte, výborné. Toto vyzerá nádejne. Gól! 2-0. V skutočnosti tu Barcelona vyhrala 1-0. Nedávno, ale teraz už vyhrávame 2-1 len v úvodzovkách, lebo super znížil. Brno, do prčíc, Brno, nie, toto bude ťažký súboj. 2-2, škoda, lebo vyhrávali sme 2-0, takto sme to pokakali. Ešte bude šanca len nedostať, ja som to celé posral. Už 4-2, už som úplne bez nádeje. Prehrali sme 4-2, aj keď sme vyhrávali 2-0. To je vríti. Do prčíc. Škoda. Ďalší zápas ideme proti Granade. Sme 9. v tabuľke. A do Granady si ideme po 3 body. Tak ideme na to. Poď Giovanni, poď. Dúfam, že nás to nevyvedie z formy. Tá je prehra s Barcelonou 4-2. Ty kokos, ty vole. Musím dať gól. A betonovať. Sakra, ne. No, ešte to bolo Brno, a lopta sa odo mňa odrazila do bránky. Jeden. Giovanni. Škoda, ešte. Ideme teraz. Výborné, 1-1. Poďme si ešte pre jeden kúsok. Ideme. Ešte to tam nejako dotlačme. Ako to tam proste musíme dotlačiť, len nedostať ešte jeden. Pozor. Musíme aj brániť, aj útočiť. Jo, je to tam, náhoda. Ale hlavne, že to tam padlo, ešte nie je vôbec o ničom rozhodnuté. Je to tam, výhra 2-1. Super. Paráda, 2-1. Dôležitá výhra a ideme proti Rayo Vallecanu. Tu tiež chceme brať všetky 3 body. Môj cieľ je, ako som povedal, 5. alebo 6. miesto. Momentálne sme na 7. Máme 2 výhry a 1 prehru.
Že ideme na to. Ideme vyhrať. Keďže Rajová Ekano je pohodička, super. No dúfam, že na headfootbale bude tiež takisto. Je to tam, výborné, Giovanni Dos Santos otvára skóre 1-0 pre nás. Poďme, výborné, toto vyzerá nádejne, 2-0, krása, krása, krása. Zatiaľ to hraje do kariet, len nemôžem urobiť to, čo proti Barcelone. 2-1, už to prichádza. Sakra, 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 no poďme. Len nie to, čo proti Barcelone, prosím. Je to tam, 3-1, výborne, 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 super, super, super. Dáme na 4-1, tak bude rozhodnuté, ale zatiaľ sme to nedali a naopak dostávame gól na 3-2. Pozor, len brániť, len brániť. Teraz! Nie! Nie! No, je to tam! 4-2 a pravdepodobne sme víťazi tohto zápasu, ale ešte nič netreba podceniť. Výborne, vyhrali sme 4-2 a je to tam. Ideme teraz hrať proti Eibaru. Takže ideme hrať proti Eibaru a tu chcem brať asi tiež všetky 3 body, pretože Eibar je nováčik tejto ligy, La Ligy, španielskej ligy. A je to nováčik tejto španielskej ligy. Predstavte si, naozaj to je tak. Pozor. Jedeme. Ešte je to tam. Dotlačme Eibar, podobné dresy Barcelony, ale na to sa nemôžeme vôbec sústreďovať, či majú podobné dresy Barcelony, alebo Slovanu Bratislava. Ideme na to, poďme, toto musíme dať aspoň na remizu. Nemôžeme dostať druhý gól, pretože by to bolo veľmi zlé. 1-1, výborne, výborne, výborne. Rada, toto sme Orbal ránili. A ideme dopredu, ideme dať ešte jeden. Máme na to. Giovanni Dos Santos! Gól 2-1. 3-1, výborné. Super. Nejako sme to otočili. Ale ešte nie je koniec. Až teraz. 4-1 pre nás a sme víťazi tohto zápasu. Pozor. Výborné, dobre. 4-1. A ideme proti Realu Madrid. Takže takto vyzerá tabuľka. Barcelona je prvá. My sme druhý, Athletic Bilbao je tretie, Real Madrid je štvrtý, Celta Vigo 5, Atletico Madrid až 8. Čo je tu také prekvapenie. Malaga až 18, Valencia až 16, San Sebastián až 15, jeha. Dobre, týmy na dne tabuľky, no. Ideme. Nie, čo to stalo? Dobre, nevadí. 0-0, ideme do toho, ideme. Prečo sme dostali ako prvý gól? Toto som nechcel, výborne, 1-1. A James Rodriguez dostáva gól! Skoro mohol dostať ďalší, no nedostal, bohužiaľ. Ešte že len Brno. Sme mali šťastie. Ja beriem samozrejme každý jeden bod, ale vyhrávame 2-1! Krása. Toto musíme proste udržať. Nie, takto som to nechcel. Takto som to vôbec nechcel. Poďme. No. Škoda. 8 sekúnd. 7, 6, 5. Poďme, toto už musíme nejako udržať. Výborné. Super! Vyhrali sme 2-1, je to tam. Výborne, paráda. Veľmi dôležité vyhrať nad Realom Madrid 2-1. Super. Ty kokos. A sme druhý v tabuľke opäť, tak to je výborné. Super, porazili sme Real Madrid 2-1 a je to tam krása. Paráda. Takže ideme na ďalší zápas proti Celte Vigo. Poďme žlté ponorky, ideme. Gól! Paráda, 1-0 pre nás, výborné. Super, ešte Giovanni Dos Santos. Sme to trošku odvratili a je to tam 2-0. Krása. Ja sa teraz dostanem do formy za Villarreal. A môže tam ísť tretí. Kebyže už je to 3-0, tak je to výborné, je to tam. 3-0. Celta Vigo musí dať 3 góly, ak chcú brať aspoň z tohto zápasu. Jeden bodík a znižujú na 3-1, ale my zápätí zvyšujeme na 4-1. Ale ešte stále nerozhodnuté.
keďže je to head football, 20 sekúnd do konca, 18, 17, 16 a toto by sme už mohli vyhrať. 10 sekúnd, 9 sekúnd. Toto už sme vyhrali určite, ale už len by som chcel udržať ten jeden golík a je to tam. Vyhrá 4-1 proti Celta Vigo, paráda. Super. Teraz ideme proti Almerii. A v tomto zápase chcem brať 3 body. Všetky 3. A chcel by som ich brať, naozaj by som to chcel. Ale bohužiaľ sa nám to nedarí. Almeria dáva prekvapujúco prvý gól do zápasu. Ale to nemusí nič znamenať, pretože dáme na 1-1 a to budeme pokúšať otočiť. Škoda tejto dobrej hlavičky Giovanniho. Ideme ďalej. Takto half volley. Ešte jedna. Do prčíc. Prečo sme dostali ďalší kúsok? 2-1. Veľmi prekvapivý výsledok. Nie. A tento zápas už nevyhráme. No na remizu ešte stále na ňu máme. Tak poďme. Aj, to je friti. Teraz som dostal od Almerii. Škoda. Prehra 4-1, ktorú som nečakal. A Barcelona vedela ligu a už má náskok 3 body. Škoda. Prehra 4-1 proti Almerii. To na série. Keďže prehrám 4-1 aspoň proti takému Atletiku, tak nevadí, ale proti Almerii, proti outsiderovi. To na série. Ale pozrite sa, sú 5. v tabuľke. A to je super od Almerii, pozrite sa na to. Dosť prekvapivé. Ideme na to, ideme ďalej. Ideme proti Sevilli, ťažký zápas. Ťažký zápas, no už tu nie. Aspoň Ivan Rakitic a vyhrávame 1-0. Ten náskok musíme udržať. Hovorím, že udržať, tak poďme na to. No, krásny lobík, 2-0 pre nás, výborné. 3 body sa aspoň o trošku priblížili a môžu sa priblížiť ešte viac. 3-0 pre nás, paráda. Bal som sa, že vyjdem z formy, ale samozrejme tento zápas ešte nie je pre sebe vôbec stratený. 3-1, 23 sekúnd do konca, 4-1, paráda. Najskôr zdá sa, že už vyhráme 5-1. Tento zápas už sme vyhrali. Myslím si, teda. Aj keď dostávame na 5-2, ale to už neohrozí to, že získame z tohto zápasu 3 body a že sme vlastne, neviem kde, ale proste, že získavame 3 body a že je to dôležité. Sme druhý v tabuľke. Stále. To je super. Ideme teraz proti Valencii. Tak. To nebude nič ľahké. Neviem, či hráme doma, či vonku, ale jedno je isté. Chceme brať výhru a ideme si po výhru a chceme útočiť dokonca aj na titul, ale ja som si dal 5. 6. miesto v tabuľke, takže asi tak. Výborné, 1-0 pre nás, krása. Villarreal, super. Výborné, 2-0. Giovanni. Výborné. 2-1, tak ten super nám to urobil suprovo. 3-1. Super. Bomba, fakt bomba. Predstavte si, že to je bomba, ale už to bomba nie je, lebo dostávame na 3-2. Snaď nedostaneme aj ďalší 4-2, výborné. Paráda. A ešte pozor. Tento stav udržať a vyhrali sme tento zápas 4-2. Takže super. A ideme ďalej. Ideme. Ja som sa aj nepozrel, že aký som v tabuľke, nevadí. Pozrieme sa potom. Možno ste to vy videli. Pozor, jak to tam došlo do prčíc. Škoda,
Škoda, Giovanni, nevadí. Tak, dobre betonuješ, kamo. Ide mu to. Ocko ho asi učil, výborne, 1-1, super. Poďme, ešte máme pol minútku. Nemám slov. Poďme, Giovanni, poďme. Ešte stále je šanca na výhru, ešte stále je šanca, ale takto to nepôjde. Takto to určite nepôjde. Pretože ten betonár je betonár, výborne, a ešte 12 sekúnd máme na jeden gól. Poďme. Ešte stále je šanca. Poď. 4. Poďme. Toto môže byť kľúčové! To prdele, ne! Kurde. Saka. Do prdele. To neznášam. Som druhý v tabuľke. Ty kokos, sa mi darí celkom. Na Barcelonu nestrácam nič, tu je to len o skore a idem proti Getafe. Zápas, ktorý proste musím vyhrať, či chcem, či nechcem. Lebo Getafe nie je až taký silný super a aj v skutočnosti je Villarreal lepší. Ideme Giovanni do prčic. Ešte. Poďme, tlačme a to príde, ale Getafe, ďalší betonári a ďalší gól. Ideme, no. Ja keď už mám tak loptu, no tak mi už ten buzerant rozhodcovský odpíska. 2-0 prehrávam, 2-0. Co to je? Ty vole. Ale to na série. Máme ešte 20 sekúnd aspoň na remizu. O to je musel dať teraz gól. Aspoň jeden gól. A to sa mi zatiaľ nedarí. 2-1, výborné, takže by ešte šanca, 10 sekúnd máme na to. Máme na to 10 sekúnd. 5 sekúnd. 3, 2, gól! Výborné, 2-2, Dex, sme to dali aspoň na remízu. Ale sme až tretí v tabuľke a strácame 1 bod na Real a 2 body na Barcelonu. Škoda. No, škoda. Sme remizovali aj dal som v poslednej sekunde na 2-2. Ale tento zápas je už proste musím vyhrať. Teraz mám slabé týmy a vôbec sa mi proti nim nedarí. Napríklad, no výborne, je to tam 1-0, krása. Dôležité je vyhrávať ako prvý, pretože potom už vlastne super útočí a stačí ho už len prehadzovať. Výborné, 3-0 vyhrávame, 3-0, toto je blízko, toto ja pustím, tak sa budem na seba tak srať, že sa zabijem. 4-0, krása. Výborné, super, zatiaľ všetko nám hraje do kariet a tento zápas už si myslím, že vyhráme. Aj keď všetko je možné, samozrejme. 5-0 a to bolo už úplne, že definitívne 5-0. Už to nie je otázka, že či, ale o koľko. A 6-0, výborne, krása. Takto by sme mohli hrať stále. Gordoba je nováčik a je to asi určite je taký ľahší super. Ale dostávame na 6-1. Nevadí, to nevadí. Ale stále je poradie také isté, takže. A teraz ideme proti San Sebastián. Ťažký zápas, veľmi ťažký zápas. Poďme, Giovanni, gól! San Sebastián. Ťažký zápas, veľmi ťažký zápas. Poďme, Giovanni, gól! Zode, Giovanni dos Santos. Krása, Santos, Giovanni. 1-0, ale teraz zmetky pred našou bránou. Výborné, 2-0. 2-0 pre nás a 2-1 pre nás. Poď, dotlačme to tam. Dotlačili sme to tam. 3-1. Krása. No, gól! Krása. Výborné. Škoda. 4-2. Snad to už neohrozí. Gól. Výborné. 5-2. V tomto zápase sme už víťazí. 6-2. Krása. Super. Takto teraz dávame veľa gólov a to nám môže pomôcť. Sme prví v tabuľke. Super. Paráda. Sme prví v tabuľke. Výborné.
Super. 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 Paráda. Ideme. Oproti Atletiku hrajem, ty kokos, tak tu. Keďže som prvý v tabuľke, tak to by som možno, že aj chcel vyhrať. Samozrejme. Aj keď môj cieľ bol 5. alebo 6. miesto, no viem, že môžem útočiť dokonca aj na titul. Výborné! Super! Giovanni dos Santos. 1-0. Krása. Poď. Tu máš Griezmann. Si rád, že si šťastný, že si odišiel do Atletika. Možno, že si, ale na tejto hre určite nie si, pretože prehrávaš 3-0 a tento zápas už vyhrám. Výborne bránime, už na čisté konto si ustrážiť a výhra bude naša. Krása, 3-0. Úplne, že super bomba. Takže proste paráda, som šťastný. A ideme na ďalší zápas proti Deportivu La Coruña. A tento zápas chceme len vyhrať. Ešte, výborné, 1-0, paráda. Super, výborné, do prčic, čo to som ja urobil? Né, toto som urobil. Toto ma môže stať body. Hociaké body. Ale my dávame gól na 2-1 a vlastne som to aj napravil. Poď, kebyže dáme na 3-1, tak by sa nám hralo trošku ľahšie, ale trošku viac. Ešte, toto ja stále neznášam, mne sa toto nedarí veľmi ubraňovať, ale dávame na 3-1. No ešte nie je rozhodnuté. Teraz keď zniží Deportivo, tak to kľudne ešte bude. Aj znížili a bude to ešte napínavé. Len teraz dobre prehodiť, výborné sekundičky idú. Prčíc, škoda, že to tam nepadlo, škoda. Výborné, 3-2 výhra, krása. Vyhrávame 3-2. Barcelona vyhrala 3-2, Real 6-3. A ideme na ďalší zápas proti Elche. Poďme, výborné, 1-0 pre nás, krása. Pomene, dobre nás to dal ten hráč. Ale ešte môžeme dať gól. Tak poďme, je to tam 2-0. Výborné 2. Pozor. Ne, 2-1. Škoda. Ideme dál. Ale pozor len. Nemôžeme dostať ďalší. No, výborné, 3-1, super. Super, má na to 13 sekúnd, aby dal 2 góly. A nič zlom, ale myslím si, že toto už nezvládnu. 4-1, definitívne potvrdenie. Super, vyhrávame v tomto zápase 4-1, ideme proti Malage, ťažký zápas, aj keď je Malaga 18, no v skutočnosti má svoje veľké kvality. Takže ideme na to. Barcelona Real, tak nezmenilo sa to vôbec nič. Real vyhral 6-1 a Barcelona 7-3. Ideme na to, ideme ďalší zápas. Malaga, Club de Malaga. Dúfam, že budú ako prvý prehrávať. To sa tak nestalo, uvidíme. Nie je to tak. Ale môže to byť tak, ty kokos, tu boli šance. Môže prísť zápäť ďalšia. Nasralo by ma, kebyže dostanem teraz gól, pretože naozaj som v tomto zápase lepší. No prčíc! Ako to je možné? Ako to je možné? Prdele, ja toto nepochopím. Musí betonár posratý. Debilný betonár. Kamo, v druhom zápase sa ti budem pomstiť. Pomstiť, jasné. Pomstiť. Vajčak, šupak. Aspoň ten jeden gólik dajme. No, aspoň jeden. 2-1, ale to už je vlastne jedno. Do prčíc Real vyhral 8-1 a je prvý v tabulke. Do prčíc.
Hnusná Malaga, hnusní betonári. Hnusní betonári, ja neznášam, ja to proste neznášam. Ja najviac na futbale nenávidím betonárstvo, ale je to tam 1-0. A teraz budem betonovať ja. No, 2-0. Budem betonovať, keď to robíte aj vy, kamoši moji. Ale dostávam za 5 gól na 2-1 a absolútne, že o ničom nie je rozhodnuté. Dostávam na 2-2 a som teraz úplne, že v riti. Pokúsim sa o dobrú hlavičku, ktorá absolútne nevyšla. Prečo? Prečo práve ja musím prehrávať? Že vyhrávam 2-0 a prehrávam 3-2. To je v riti. To je proste v riti. 3-3, dobré, ale ideme ešte na jeden. Proste musím dať ešte ten jeden gól. Musím. Či chcem, či nechcem, ale je tam 3-4. 4-3 pre mňa. Kamoško, toto už vyhrám, toto už nepustím. 4-3 pre mňa, výborné. Real vyhral 5-3. Ty kokos. Ideme do predposledného zápasu. A v tom stretneme Levante. Vyhrávame 1-0. Dobre, výborne sme začali. Môj cieľ je v každom zápase ako prvý vyhrávať, pretože vidíte, že potom to už ide. Aj keď je to 2-0 a aj keď som už párkrát vyhrával 2-0, tak prehral som 4-2. No, párkrát, myslím, že iba raz sa mi to slovo proti Barcelone. 3-0, OK, ide nám to všetko do kariet. Všetko nám to páli do kariet. Je to tam 4-0, toto už nemôžeme pustiť. Už proste nemôžeme pustiť, nikdy nehovor nikdy, ale toto už proste vyhrám. 5-0, krása. Kebyže takto hrám každý zápas, tak by som bol šťastný. 5-1 to už nevadí absolútne, že vôbec. Ale dal som ešte 6. a 6-1 pre mňa. Výborne, ak sa už je to koniec a vyhral som 6-1 proti Levante. A ešte jeden zápas idem proti Barcelone. Ty kokos, toto bolo najlepšie vyhrať. Najlepšie by toto bolo vyhrať. Alebo aj remíza, hej, by bola dobrá, ale keďže Barcelona je taký dobrý klub, tak by samozrejme bola dobrá remíza, no čo sa týka môjho postavenia v tabuľke, a keď chcem bojovať o titul, tak musím tento zápas vyhrať. 1-0, výborné. Krása. Ešte keď dáme druhý, tak to bude proste elegantné, ale zrejme dostaneme na 1-1. Sakra. Škoda, ne, 2-1, šaví do prčíc. Mám ťa rád, ale toto mi nerob, toto mi nemôžeš robiť. Výborne, 2-2, super. Takže by ešte šanci na výhru, ja už to radšej urobím v obrane. A ešte skúsim len tak kopnúť. Čo to urobí, tak nič. 2-2. Tento zápas skončil 2-2 a tento zápas skončil 2-2. No super, Real prehral 3-1 a prepáčte, že som nepokračoval s Swords and Sandals, ale ja to celý čas v okne mať proste nemôžem. Ale neviem, prečo sa táto hra nedá uložiť, keď ju nikto nebude hrať jeden celý deň, keďže je taká dlhá. Takže Swords and Sandals hrať nebudem, budem striedať hry, zajtra budem pokračovať v tejto hre. Možno, že už zajtra si aj s kamošom nejakým natočím videjko. Takže uvidím, ale Swords and Sandals hrať nebudem. Keďže sa to proste takto nedá a táto hra neviem prečo sa nedá uložiť, ale proste sa uložiť nedá. Takto sa to proste nedá. Takže od tohto videa to je všetko. Ak sa mi to páčilo, dajte like, odber, budem veľmi šťastný. Takže čaute ľudia, majte sa.